Preto som aj uviedla, majú napríklad členovia predstavenstva, dozorná rada, konatelia a tak ďalej. Jediný okruh osôb, nad ktorými sa treba zamyslieť a ktorých podľa môjho výkladu nemôžem okamžite cestovné náhrady riešiť, je spoločník. V tejto súvislosti vám úprimne a priamo vravím, že existujú dva výklady. Skutočne skoro každý, kto s tým robí, sa tak rozdelí pol na pol. Stretla som sa s výkladmi, ktoré vraveli, že aj spoločník by mohol byť zadefinovaný ako osoba, o ktorom ustanovuje osobitný predpis. Lenže ten osobitný predpis je v zákone vymenovaný ako najmä zákon o daní z príjmov. A pokiaľ podľa mňa spoločník nemá mesačne vyplácanú žiadnu odmenu, pokiaľ si vyplatí ako spoločník iba jedenkrát do roka dividendy, ktoré sú od dane oslobodené navyše, ja osobne nevidím žiadnu oporu v zákone v tom, aby práve tento človek, ktorý má pozíciu spoločníka a nie je do tej pozícii venovaný, on vlastne založil de facto tú spoločnosť, aby mal nárok na cestovnú náhradu.